Keď má skrátené achillovky, tiež troška lieta zadná noha. Vidíš? To je presne ten problém, ktorý má aj oni. A pri technike to vidno, hej? Že tá noha nie je pevná proste. Pustíte sa aj, tak tomu Janovi zatne o hlavy až. Jano, ja a Jaro sme inštruktori sebaobrany pre federáciu, pre celú, vieš. Trénujeme vojakov, teraz je nejaký nový systém, sme riešili v armáde. Sme mali týždenný kurs s vojakmi, tých sme trénovali zo všetkých útvarov, boli u nás, vieš. V lete sme ich tam znova mali na sústredení. To som si všimol, že tam bolo niečo. A teraz ideme zase na Lešť. Akože už ideme inštruktorov tam riešiť, takže už by to malo byť také, že... Hej, to nemalo tak spustiť, nevadí. Ja nezakričí Peťa, to je bojovník. Pekne.